Je to ďalší diel série Turecký zjedím, ďalší diel v kapitole Rodina. Rodinná mačka je čierna. Aile je rodina, Ailenin. Ailenin. Tam máme tú genitívnu koncovku. Kedysi. Kedysi. Siah. Siah. Abimin iki çocuğu var. Môj starší brat má dve deti. Doslova existujú dve deti môjho staršieho brata. Ako sa má tvoj otec? Senin. Senin. Baban. Baban. Nasıl? Nasıl? Benim güzel bir ablam var. Mám peknú staršiu sestru. Doslova existuje moja pekná staršia sestra. Na slovičko staršia sestra Abla mám pripravené video. Sen benim ablam mısın? Mama a otec. Anne. Anne. Ve. Ve. Baba. Baba. Ben annemin oğluyum. Som syn mojej matky. Doktor pije čaj s rodinou. Doktor. Doktor. Rodina. Aile. S. Ile. Çay. Çay. Pije. İçer. Benim kız kardeşim yok. Moja sestra neexistuje, nemám sestru. Alebo nemám sestry. Je 12 hodín. Správnejšie to bolo po anglicky. Nie not, ale iba no. Ja som mojej matky syn. Ben. Ben. Annemin. Annemin. Anne matka, annem moja matka. Annemin genitívna koncovka. Oğluyum. Syn je oğul, ale keď pridávame koncovku, to u vypadne. Nemám staršiu sestru, ale staršieho brata. Môj starší brat. Moja staršia sestra neexistuje, ale môj starší brat existuje. Aby, abym. Malo tam byť iz podkov. Erkek kardeşim garson. Erkek. Dám to ako vetu. Erkek kardeşim. Môj brat. Doslova. Mužský súrodenec. Môj brat je čašník. Erkek kardeşim garson. Som syn mojej matky. Ben Anemin. Oluyum. Tam vypadlo to jedno u, lebo syn je oul. Ben anemin oluyum. Doktor aile ile çay içer. Doktor pije s rodinou čaj. Môj brat je čašníkom. Erkek
Kardeş je brat, a moj brat kardeşim. Senin baban nasıl? Ako sa má tvoj otec? Baba otec. Tvoj otec baban. Rodinná mačka je čierna. Rodina Aile, genitívna koncovka Ailenin. Ailenin kedysi siah. Benim ablam yok ama abim var. Môj, presnejšie moja, staršia sestra neexistuje, ale môj starší brat áno. Teraz neviem, či sa tam znova opakovalo to privlastňovacie zámeno môj, tak to pustím znovu. Benim ablam yok ama abim var. Nie, iba aby brat, abim môj brat. Môj starší brat má dve deti. Existujú dve deti môjho staršieho brata. Brat aby, myslím, že tam bolo obyčajné i, môj je abim a genitívna koncovka in abimin iki čoču var. O benim oğlum. O, to znamená on, je môj syn. Tam vypadlo to o, to sa stáva pri dvojslabičných slovách, keď tá posledná slabika je u, i, alebo i. Syn je oul, o benim oulum. On je môj syn. Anne ve baba. Mama a otec. Perfektne.